Tak čo, aký je? Húrka. Páči sa vám? Tak ten je naozaj krásny a ako vonia. Kam ho dáme? No pekne, Húrka. No pekne. Tak to vyňať peniaze z našej spoločnej kasičky, z našho fondu na takéto vianočné sprostosti. Tak vianočný stromček není sprostosť, to za prvé. A za druhé, odkedy sa vianočný stromček kupuje? Ideš cez horu, náhodou spadneš pílkou, juj, 35 razy sa odrazíš a máš. Húrka, ty chceš povedať, že si ho protizákonne ukradol v lese? Jaj, protizákonne ukradol, no toto už aký slovník na mňa vyťahuje. Veď to ani v lese nebolo, to bolo oné, cez cestu. A tam ich je toľko, nikomu chýbať nebude. Ale veď už je to jedno, odkiaľ je, hlavne, že je krásny, asymetrický. Asymetrický? Počkaj. Akože z druhej strany cesty, tam pri tom elektrickom vedení, veď to je súkromná lesná škôlka, ktorú založila. Dobré ránko. Čelko! Borovský, ahoj. No, dobrý. To čo je toto? Húrka. Ale veď, vidím dobre, to je stromček. Áno. A živý. To je krása. Ale veď, ste mohli pokojne ozdobiť ten umelohmotný. No, a nemuseli ste vyhadzovať toľko peňazí, veď to je... Nevyhadzovali sme peniaze, šéfko. O, nie. Ja vám poviem, odkiaľ ho Húrka zohnal. Viete, odkiaľ? On ho kúpil od takého potulného predavača pred supermarketom za veľmi zvýhodnenú cenu, lebo je taký už trošku, no... Lacno. Veľmi lacno. Áno, no ešte že tak. No, viete, čo sa stalo Rúženke? Čo? Vážený, nejaký hajzlík pred hodinou Norme odrezal vršok najstaršej borovice z jej škôlky lesnej. Áno, ešte jej otec sadil pred 40 rokmi... Starý pán Rúženka! Áno, presne, ten, áno, sadil ten strom. No, a nejaký hajzel len tak si održe vršok. Je úplne zdrvená, Rúženka, je úplne hotová. Čo sú to dnes za ľudia? Veru. No, teda.